Druhá časť. V minulé časti ste videli. A ide Candy! Candy! A uvidíte. Ide Kika! Juchu! Kváky, kváky, kvák, kvák. A ide hviezda! Kváky, kváky. A ide Micka! Kváky. Kvák, to je úžasná. Viac sa mi páčila tá Candy. Ale je dobrá. Aj táto Micko, to sa mi feši, to je krásna. Ale Mne sa páčila tá Kiara. ten vták vyzeral chutne, takže... Áno, ja budem hlasovať za toho vtáka. A ja zasa za túto. Candy je najlepšia. Podľa mňa Micka. Nie, Candy. Nie, Micka. Veď nech rozhodne porota. A ide porota. Dobrý deň. Kvák. Kváky, no radšej buďme už ticho, aby sme počuli. Hlasujte a povedzte, kto bol ten lepší. A Ten, dávajte bude to mať do viac tejto hlasov, krabičky. Ten vyhrá. Nech vyhrá ten lepší. A zabudol som. Máte len 5 minút, aby ste sa rozhodli. Tak si to premyslíte. A to máme dávať do tejto krabice? Áno. Aha. Ak nemáte listy, môžete mať aj mobily a tam... A možno a nedáte nám vy tie listy? Dobre, to by sa dalo, múdre riešenie. Dobre, tak nám ho prineste. Dobre, zoberiem krabicu. Hlasujte. Teraz môžete ísť. Ďakujeme, vysepte to. Škoda, že je reklama. Ja. Tak píšte a užívajte. Píšte. Máte na to len 5 minút. No. Tak doví. Už máte všetci napísané, kto vyhrá? Áno. Tak, čo máme robiť? Tak... Ja viem, ja som si to jediná zapamätala. Máme to dať do tejto krabice. Či? Áno. Je. Už máme. Áno. Tak môžete ísť do... A nemáte to zobrať? Kvák. Au. Áno, mám. Jej. Daj pozor. Ja za vami skočím, čakajte na mňa. Idem za vami. Zničíte papiere. Idem za vami, ja som do vás. Vy ste krásni. Nie. Fuj. Som žaba, budeme mať krásnu žabu. Žabu Nechcem mať deti žaby. Fuj. Tak budeme mať žabopsy. To je ešte
krajšie. Tak hlavu bude mať môj syn. Po žabe a telo psie. Krása. A druhé, po žabie telo a... Bohom. Krajšie. Poď ku mne, ty môj malý. To som zaskočila. Počkaj. Idem za vami. Ja vás zabijem. A potom vás vycmučkam. Au. Vyhodnotenie. Vyhráva naša... Ja spadol mi víc. Candy! To fakt? Juhu, ďakujem. Candy, tu máte váš trofej. Candy! Vyhrávate túto pamlsku plus tieto obrazy od Leonarda da Vinciho A plus gulu plus 200 eurového máca, ktorý je väčší než 3 auta dokopy a plus výlet do sveta viníl. A ešte k tomu ruženec. ak by ste chceli, Aby ste šli do neba. a ešte by ste mohli ísť mohli by ste pracovať do tej najlepšej práci a to je vo Výlej. A môžete tam pracovať návrhy a môžete za mesiac dostanete aj 2 milióny eur. A najhlavnejšie, máte výlet do Francúzska, Nemecka a Španielska plus 3500 eur aj s červeným autom. To fakt! Mysleli ste si len, že dostanete trofej, ale toto už nie je. Ja asi budem musieť ísť do nemocnice. Už viem, na čo bude 3500 eur. Asi na novú nohu, ale čo už. A môže so mňou aj moja návrhárka? No? Áno, mohol by, ale zavolajte jej. Už je tu pri mne. Aha, to som nevedel. Blahoželám vám za si vyhrala? prácu. Áno. Ty si skvelá. Ďakujem. Pôjdem spolu do Francúzska, do Talianska, do Španielska. Daj si za to. Díky. Ja ťa mám moc rada. Dík, čo ma tam Pozor, lebo aj druhého môžete zraniť, ako tieto žaby. Nechceli by sme platiť za A hlavne túto najmúdrejšiu žabu, ktorá chce mať so mnou deti. Áno, poďte ku mne. Poďte, skočím si na vás. Ten život je ale ťažký. Potrebujem... Och joj, prečo som išiel do tej nemocnice? Teraz táto ma vyšetruje s boskami. Poď ku mne. Mačka zlá.